Krásne velikánske monumentálne priestory vyzdobené. Áno, to poznám také lákanie, potom tam dojde, že je to na výdych. No je to taká... Mám nejaký pohľad takto. No to ma baví, strašne baví. Tak je to len. Ma troppe noi non fanno prendere che non io. Non mi devo stare in quel modo di scemo. Ne vidím asi mať Ranko, čo vidíš? Čože? Previe. No, to je veľmi dobrý brány ceste. To je škoda. Ono vyzerá, že ten strop sa zase trošku akože zatvára, ale je tam potom vidno, že je tam akože takto medzera, cez ktorú páda tá voda dole. Môžeš? Aj získa môžeš? Mám. Ale je to tu slepé, ne? Slepé? No počkaj, doprava je to slepe, doľava? Aj doľava. Aj doľava? Nemyslíš vážne?